A pripravili sme si dneska pre vás tému, ktorá je veľmi zaujímavá. Dneska všetci hovoria o umelej inteligencii, niektorí sa aj boja, niektorí dnes hľadajú ako všelieku. Takže skúsime to nastaviť tak, ako to naozaj je a pozrieť sa na to, čo môže umelá inteligencia pre vás spraviť v administratívnych procesoch. Lebo doteraz to bola doména, ktorá bola vnímaná, že tam je človek absolútne nenahraditeľný. Vlastne počítače sú známe ako deterministické stroje, čiže treba im jasne povedať, že chceme, aby urobili, že 1 plus 1, a oni nám potom povedia, že to je 2. Hej? A vždy nám to tak rovnako. Umelá inteligencia trošku iná. Treba známe ChatGPT, keď sa ho pýtate dvakrát to isté, tak vám kľudne dvakrát odpovie inými slovami. Čiže je tam nejaká odlišnosť oproti tomu prístupu, ktorý sme mali doposiaľ, ale aj umelá inteligencia má riešenia, kedy platí, že 1 plus 1 sú 2. Čiže dvakrát sa ho pýtate a dvakrát vám povie to isté, ale je to trošku iný spôsob. Takže o tomto sa budeme dneska rozprávať a predstavím vám, s kým sa budeme rozprávať. Je tu Slávka Šikurová zo spoločnosti Predu, je tu pán Kürti z Legal Factory a je tu Braňoko tam vzadu z Data Concept. Toto sú naši traja partneri, s ktorými sa venujeme týmto témam. Máme ich ešte viac, ale toto sú asi tí najlepší, alebo tí, ktorí majú k tej téme najviac čo povedať. A poprosím na úvod nášho riaditeľa Emila Fitoša, aby vám niečo povedal o nás, o SCDI, aby ste nedostali v hlave, že to bol nejaký akroným, čo k nám hovoril, aby ste vedeli, čo SCDI je a čo pre vás môže urobiť. Ďakujem pekne. SCDI je Slovenské centrum digitálnych inovácií. Je to jeden z európskych digitálnych inovačných hubov. Je to nejaká iniciatíva, ktorá prichádza z Európy. Takýchto hubov je po Európe asi 200, na Slovensku je ich 5. My sme jeden z tých 5. To, čo majú EDIHy vo všeobecnosti v Európe robiť, je pomáhať malým a stredným podnikom a podnikom so strednou kapitalizáciou s ich digitalizáciou. A pre nás je toto nesmierne široký pojem. Museli sme samozrejme rozmýšľať nad tým, že na čo sa budeme koncentrovať a jedným z výsledkov je, že snažíme sa veci uchopiť čo najširšie, takže dnes tu bude reč o umelej inteligencii, konkrétne umelej inteligencii v administratíve, ale to, čo môžete vy ako potenciálni klienti Slovenského centra digitálnych inovácií dostať, je pomerne širšie. Teraz som sa rozprával s pani Lukáčovou zo Slovenskej obchodnej priemyselnej komory a bavili sme sa o inteligentnej energetike, no Smart Energy je jedna z tém, ktorý sa venujeme. Čiže je to energetika, je to priemysel, sú to bežné digitálne technológie. Umelá inteligencia vás môže zaujímať, ale ak ju nemáte posadiť do akého už ako tak vyspelého digitálneho systému, no tak nemôžete ju na zelené úce postaviť. Potrebujete nejaké okolie. S tým okolím vám tiež vieme pomôcť. To znamená, vieme pomôcť aj firmám, ktoré začínajú so svojou digitalizáciou a obstarávajú si úplne to základné, čo potrebujú pre potrebu svojej výroby, administratívy, čokoľvek. A na druhej strane máme firmy, ktoré už vyspelé sú. Je tu pán kolega z Orivinu, ktorý cez Slovenské centrum digitálnych inovácií absolvoval. Je to IT firma, napriek tomu sa obrátili na SCDI a pred asi 3-4 týždňami absolvoval také hĺbšie školenie na Ústave informatiky Slovenskej akadémie vied. To znamená, experti akademicky sa rozprávali s expertmi z firiem. Celá táto plejada sa týka ľudských zdrojov, umelej inteligencii, internetu vecí, vzdelávania ľudí, čo je dosť dôležité, a kybernetickej bezpečnosti. Zo všetkých tých aspektov vám vieme vám pomôcť, ak ste mali stredný podnik, ochránená firma, bezodplatne, do istého rozsahu. Veľký projekt vám neurobíme, ale v prípade, že usúdite, že niekto z dnešných expertov, ktorí tu sú, by vám vedel vo firme pomôcť a posunúť vás o meter alebo kilometr ďalej,
tak a ste oprávnený prijímateľ, čo si ako si zistíte u kolegu Poláka a ďalších kolegov, ktorí tu sú, tak možno napríklad pani Šikurová, ak sa to časovo bude dať zladiť, môže vo vašej firme stráviť 3 týždne a môže vás niekam dostať. To je zhruba taký ten rámec, aby ste navnímali, že odkiaľ tam sa môžeme hýbať. A je tu teda toto dnešné školenie, ktoré možno niektorý z vás týmto smerom naštartuje. Vyzývam vás, neostýchajte sa, oslovte kolegov alebo kolegov na recepcii a verím tomu, že aspoň niektorí z vás sa môžu stať klientmi SCDI a potom, čo prefrčíme takú drobnú administratívu na začiatku, to môže byť pre vás veľmi užitočné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Emilovi za úvod. Ja len upresním, aby ste nemali teraz pocit, že tu kastujeme, že malé stredné podniky tým pomáhame a na tie ostatné kačujeme. Nie, tým tiež pomáhame a nevieme to urobiť bez odplatu. Ale môžeme pomôcť, samozrejme, môžeme spojiť na našich partnerov, naše firmy, ktoré riešia tie problémy, o ktorých budeme dneska počuť. A jedným z takýchto našich partnerov, s ktorým spolupracujeme, je Slovenská obchodná priemyselná komora, pani Lukáčová, ktorá vám povie tiež zo pár slov na úvod. Dodržujeme taký protokolár, že na začiatku všetci povedia niečo na úvod. Tak nech sa páči, pár slov. Ako som už bola predstavená, moje meno je Ina Lukáčová, som z Bratislavskej regionálnej komory SUPK a som veľmi rada, že tu vidím známe tváre našich podujatí. Chcela by som vám zablahoželať, lebo vlastne tie ľudia, ktorí sa naozaj zaoberajú na revolučné technológie a neboja sa ich. Takže vlastne ja by som naozaj chcela všetkým pogratulovať, že si tu a teda, že sa chcete vzdelávať. A toto je vlastne aj takou nosnou témou teraz u nás SUPK, kde budeme vlastne portfóliu zamerané aj na digitalizáciu procesov a využívanie prediktívnej technológie, ako je umelá inteligencia. Potom veľmi super, alebo v celom úvode by som možno nadviazala, že vlastne toto je začiatok a keď naozaj spracujete všetky tie technológie a využijete ich pro svoj vlastný úspech, tak my ako SUPK vám tiež môžeme pomôcť expandovať na zahraničné trhy a vlastne toto podujatie by sme naozaj chceli využiť na to, aby sme vám ponúkli možno také nejaké informácie, že sú tu medzinárodné projekty ako EU Business Hub, momentálne zamerané na azijské trhy, čiže vlastne ak budete excelovať v tejto oblasti ako digitálne technológie alebo zelené technológie, čiže môžete sa vlastne prihlásiť na obchodné misie do zahraničia a vlastne SUPK by vám mohlo prihlásiť takým nejakým partnerom. Ponúkame to členom a nečlenom, vzhľadom k tomu, že vlastne každá firma, ktorá je úspešná v zahraničí, vlastne prezentuje Slovensko. Takže ak by ste chceli vedieť možno viac informácií o EU Business Hube, tak v piatok máme prvé úvodné podujatie. Budete mať informácie o tom prezentáciách, ktoré vlastne poslané každému účastníkovi zaregistrovanému. A samozrejme, veľmi sa teším, že budeme spolupracovať naďalej s SCDI a možno aj s ES Slovakia v druhom polroku a pripravíme tiež zaujímavé témy, možno zamerané aj na ten energetický sektor. Ja sa veľmi teším, pretože toto je momentálne téma, ktorá je dôležitá pre všetky podniky. A myslím si, že nie len podniky, ale aj domácnosti. Čiže teším sa na spoluprácu a ďakujem vám pekne celému týmu z SUDI, že vlastne zorganizovalo takéto podujatie a teda teším sa na ďalšie stretnutia. Predstavovanie ukončíme predstavenie samotných aktérov, ktorí vás budú sprevádzať dnešným dňom a budú nás snažiť do vašich hlav dostať nejaké nové idei. A poprosím ich, aby každý za seba povedal 2-3 vety, aby ste vedeli presne, čo vás čaká. Slavka, skús. Dobrý deň, som Slavka Šikurová, my sme spoločnosť Predu a dlhodobo sa venujeme 6 rokov len v rámci vlastnej organizácie a dokopy už asi 25 rokov tomu, čo my hovoríme, že moderné technológie, keď to bolo strašne mám rada, ale keď vás napadne nejaké vhodnejšie, tak budem za to vďačná. A to sú rôzne technológie ako automatizácia procesov, automatizácia komunikácie, umelá inteligencia, IoT zariadenia. Všetko také, čo nám sa zdá, že by mohlo teraz niekam posunúť svet, tak tomu sa začíname venovať úplne v tých začiatkoch. A musím povedať ešte na začiatok, že
je to také, akože na jednej strane to znie tak sexy, že super, venujeme sa novým veciam, na druhej strane to prináša strašne veľa takého, že vôbec osvety voči zákazníkom. Čiže predtým, než predáme akékoľvek riešenie, tak tomu prechádza veľa vysvetľovania, čo to je vlastne za technológiu, čo to je vlastne za spôsob novej práce, ktorý toto prináša. Tak to je vlastne jedna z našich prác, už tým pádom automaticky a preto som na to. Tak sa tešíme, perfektne si na to vysvetlila. A pán Kürtik, keby ste mohli dve vetičky o vás? Určite áno. Ďakujem za pozvanie. Ako už kolega spomenul, voláme sa Legal Tech Factory. Spájame vlastne dve na prvý pohľad nezlučiteľné skupiny ľudí, a to advokátov a programátorov. A vyvinuli sme vlastný model umelej inteligencie, čo vám poviem viac v našej prezentácii. Ďakujem veľmi pekne. Môžem potvrdiť, toto spojenie nie je úplne náhodné. Máme už niekoľko advokátskych kancelárií našich klientov a veľmi ma prekvapilo, ja som mal taký dojem, že advokáti to sú takí páni v tmavých oblekoch, vyleštené topánky, silní konzervatívni, hej, a nedajú dopustiť na tú svoju knižnicu, ktorú majú väčšinou za chrbátom, ktoré všetko nájdu každú odpoveď. Hej. No a bolo moje prekvapenie, keď mi každý povedal, že pán Polák, my to vnímame tak, že kto nenastúpi na vlak, ktorý sa volá umelá inteligencia, neprežije. Takže to je pohľad konzervatívnych advokátov. Naposledy pán Kol z Data Konceptu, práve keby si mohol dve tie vetičky o vás, čo robíte, čo ich čaká s tebou. Moje meno je Branislav Kol a som zo spoločnosti Data Koncept. Naša spoločnosť v podstate vychádza skôr z tej marketingovej strany a vytvárame veľmi veľa rôznych riešení pre marketingové a obchodné oddelenia. Pomocou rôznych technológií, ktoré sme aj historicky zavádzali u klientov, tak sme sa naučili veľa pracovať s rôznymi procesmi a tieto procesy teraz aplikujeme aj do ďalších nielen marketingových, ale aj obchodných oddelení a back-officeových, kde využívame veľmi veľa rôznych technológií, hlavne tie, ktoré sú inovatívne a možno tu nás Ďakujem za ten, áno, že inovatívne, áno, ďakujem. Že tak, jak Zlata povedala, že je to veľmi komplikované, aby ľudia pochopili, čo to vlastne znamená, tak je to komplikovanejšie, keď im raz ukážete technológiu, ktorá dokáže strašne veľa vecí a častokrát sú to veci, ktoré si ľudia nevedia ani dostať. Takže je to komplikované, ale teda, že fungujeme už veľmi dlho a darí sa nám aj na Slovensku a zahraničí. Aj niektoré projekty si dneska ukážeme, čiže moja prezentácia bude skôr taká praktická, kde vám ukážem, že ako v bežných technológiách, ktoré pravdepodobne používate aj vy u seba, ako sa dá nastaviť alebo využiť umelá inteligencia a veľmi prakticky zefektívniť rôzne procesy, ktoré máte. Veľmi pekne ďakujem. To bolo slovo za marketing, ďalšia taká domena, o ktorej sme presvedčení, že patrí len ľuďom, lebo marketing sa spája tak s kreatívou a s takými vecami. Ja keď som pracoval voľakedy v jednej korporátnej veľkej firme, tak som tak chcel porozumieť tomu, čo marketing robí a jak vie, čo má robiť a čo nemá robiť. A jeden z kolegov mi povedal, že vieš, my v marketingu vieme jednu vec, že 50% vecí robíme dobre a 50% zle. To je fajn, to je super, však akurát 50%, čo robíte zle, tak prestaňte robiť a bude to všetko dobre. No ale my nevieme, ktorých je tých 50%. Tak možno Bráňo vám pomôže nejak detekovať, ktorých tých 50% nefunguje a ktorých 50% funguje, aby ste sa sústredili na tie správne veci. No, ale poďme už k samotnej akcii. Prvý dojem spravíš len raz a preto Slavka začína a odovzdávame týmto slovom. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa chcem spýtať, vy čo stojíte, nechcete si sadnúť? Nie takto. Dobre. OK, a druhá otázka moja je, kto z vás začína implementovať AI vo vašej organizácii? Alebo s tým niečo začal robiť? Je tu niekto taký? Super, nejaký ste, úplne výborne. Tí ostatní vôbec máte nejaké skúsenosti s AI, akože s chatom GPT napríklad, alebo akékoľvek iné? To máte. Dobre, úplne super. Tak to sa veľmi teším, lebo podľa toho veľmi záleží, že kde vlastne na akej úrovni by sme začali dneska rozprávať. A keďže máme dneska tému, že v back office, to znamená, to sú väčšinou tie veci, ktoré nie sú tak ľahko viditeľné. Ktoré vám tu bohužiaľ nemôžem úplne ukázať, ale ako hovoril kolega Braňo, že on vám teda ich aj ukáže. My máme bohužiaľ na takmer všetkými NDAčky,
Takže vám o nich viem rozprávať iba tak všeobecne, ale neviem vám ukázať, že takto to konkrétne tam v tej organizácii vyzerá. To bohužiaľ je taká skrytá stránka tohto. A kde my v tom back office tú umelú inteligenciu najčastejšie využívame? A možno sa budete čudovať, ale paradoxne začneme komunikáciou. Komunikácia je aj v back office veľmi dôležitá časť. A komunikácia je to, kde tá umelá inteligencia vie veľmi výdatne pomôcť. Úplne najčastejšie pomáha umelá inteligencia v komunikácii interných pravidiel a smerníc. A to vám je taká vec, že to sa vám zdá, že tak to je ale pre veľké organizácie. No nie je to tak. Je to veľakrát aj v malých organizáciách, ktoré majú množstvo rôznych predpisov, pravidiel, ale nielen to, môžu to byť rôzne HR predpisy, IT systémy, všetko, kde ľudia potrebujú vlastne niečo si naštudovať. A ja mám tu tak tomu aj prezentáciu, ale ja vám to budem asi tak priebežne len tak rozprávať. Vidno to dobre? Vidno to dobre. Takže tá umelá inteligencia, ako vie vlastne pomôcť? Vie to byť v podstate chatbot. Tak ako poznáte chatbota, ako je ChatGPT alebo mnohé iné na iných stránkach, keď pozriete na stránku Uxveru alebo Slovenskej pošty alebo aj všelikde inde, tak na vás tam vyskočí nejaké okienko a tam je chatbot, kde môžete buď mať otázky formou tzv. Tlačítok, alebo aj položiť otvorenú otázku. To, kde sú tie tlačítka, tomu hovoríme, že chatbot na stromovej štruktúre, to je v podstate vopred preddefinované. Má to svoj zmysel, lebo by ste neverili, ľudia nevedia klásť otázky. Takže keď tam sú tie batóny, ale človek ide iba podľa toho, akože ťuk, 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 tak vlastne my rozmýšľame za neho a myslíme na to, že keď mu poskytneme nejakú informáciu, na čo sa v nadväznosti na tú informáciu môže chcieť spýtať. Keď mu poskytneme, že tu sa spýtaj do voľného pola, tak musí človek rozmýšľať sám a musí vedieť sformulovať otázku. To nie je také jednoduché. Veľakrát. A keď mu poskytneme informáciu formou tej umelej inteligencie, tak opäť musí rozmýšľať, OK, ako naložím teraz s touto informáciou, na čo sa ďalej potrebujem spýtať. To je tak všeobecný chatbot. Tá umelá inteligencia je ale výborná práve na všetky tieto interné komunikácie, lebo to sú obvykle naozaj veľké interné smernice, HR pravidlá, ale aj IT helpdesk, kde tí ľudia už sú do nejakej miery zorientovaní a v tom internom prostredí je vhodné, že vložia otázku do chatbota a chatbot im odpovie. Takže úplne najčastejšia vec teda to je to, že spýtam sa, ako môžem čerpať home office napríklad. Ja sa tomu rovno dostanem. Ako môžem požiadať o nový notebook, ako ísť na služobnú cestu v zahraničí, kde môžem získať nejaké podklady k tomu, kto mi má dať súhlas a tak ďalej. Veľká časť tej našej práce v rámci tej umelej inteligencie, čo robíme, je, že vlastne nájdeme rozpory medzi tými internými pravidlami a smernicami. To je také akože zaujímavé, ale majú organizácie pocit, že my máme všetko tak na poriadku. Keď tá umelá inteligencia vlastne má poskytnúť odpoveď, tak my pritom zistíme, že aha, ale v týchto zdrojoch sú rozporuplné informácie. Takže potom sa väčšinou vraciame k tomu, že nezačneme hneď poskytovať tie odpovede, ale najprv vyčistíme pomocou umelej inteligencie tie pravidlá a smernice. A to, čo mnohí sa obávajú, že joj, ale my tam nemáme metadáta, nám to nevie úplne dobre asi nájsť tie odpovede, opäť tá umelá inteligencia s tým vie pomôcť a v nekonečnom rade teda vie pomôcť aj vôbec so samotnou tvorbou tých dokumentov. Umelá inteligencia vám vie pomôcť na základe toho, že ako sú zostavované u vás dokumenty, ale nie len u vás, ale aj napríklad dajú sa nájsť zdroje z internetu a to v niekoľkých fázach. Vie to byť vo fáze, že potrebujete vytvoriť nejaký nový dokument interný. Vie vám pomôcť tým, že dobre, takýto dokument by mal mať takúto obsahovú štruktúru, ako v prvom bode. Prejdete si tú štruktúru, poviete, dobre, chcem ďalej vedieť, čo má byť obsahom jednotlivých týchto bodov v rámci štruktúry a vie vám vyhodiť v buletoch, zamyslí sa nad týmto. Vieme ísť aj ďalej a vie umelá inteligencia zostaviť aj kompletne celé texty. Poviem pravdu, že tu sme u jedného zákazníka, všetci ostatní zatiaľ chceli byť s tým, že áno, chceme poradiť, ako teda vytvoriť takéto dokumenty, chceme mať vlastne takého pomocníka pri tvorbe tých dokumentov, ale tie dokumenty už samotné, ten text si chceme tvoriť sami. Lebo zase do nejakej miery tomu veríme, do nejakej nie.
A to je presne tá vec, že do akej miery teda veríte umelej inteligencii. No do takej, ako dobre je natrénovaná. Je to veľmi o tej práci toho dodávateľa, ktorý vám robí tú umelú inteligenciu, ako veľmi dobre s tým vie pracovať. Z čoho sa vlastne trénuje taká umelá inteligencia? To tak viete? Zhruba. Asi áno. A potrebujeme na to teda nejaké podklady. To je absolútny základ. Aké sú podklady, z ktorých sa tá umelá inteligencia učí? V týchto prípadoch, ako som teraz ukazovala, tak samozrejme to sú tie interné smernice, pravidlá, helpdesk a tak ďalej a tak ďalej. Keď máme tieto podklady dobre spracované, očistíme jeho tie rozporuplné informácie, tak to je podklad, na základe ktorého tá umelá inteligencia sa vie naučiť. Teraz tiež to nie je také, jak sa to veľakrát prezentuje, že je to nejaký black box, že hodí sa to teda na nejaké API, sa to pripojí a ChatGPT už si s tým poradí a vlastne my implementátori to vlastne iba prepojíme a posunieme odpoveď. Takto to bohužiaľ úplne nie je, lebo tiež tá umelá inteligencia má nejaké obmedzenia, ten samotný ChatGPT alebo teda ten tzv. Large Language Model, ktorý spracovávate obrovské množstva dát a potrebujeme mu pomôcť. My máme nad tým konkrétne vytvorené nejaké rôzne pomocné softverové komponenty, pomocné knižnice a do tej umelej inteligencie, keď to tak nazvem, do toho blackboxu, posielame už len nejaké časti, ktoré už sme predtým predselektovali a už len na základe nich tá umelá inteligencia vytvára tú odpoveď. A toto si dajte veľký pozor, keď si budete hľadať dodávateľa alebo niekoho implementátora, ktorý vám s tým bude u vás pomáhať, že toto je veľmi vec, ktorá ovplyvní správnosť odpovedí. Veľmi dôležité, aby tie odpovede, ktoré sú u vás, boli naozaj správne, lebo hlavne na takýchto interných, aj na takýchto interných smerniciach, hoci to nemáte použité na vonok, a nikto nechce, aby to odpovedalo nesprávne. A nám sa podarilo také, že sme implementovali tieto interné smernice na finančnej správe, kde sme mali, že kritérium úspešnosti 95%. A to vám poviem, to sme sa fakt že zapotili, lebo to sú že úplne detailné postupy o tom, napríklad ako sa naceňujú rôzne druhy tovarov pri 85 podmienkach. To je fakt ťažké aj pre človeka a ešte ťažšie pre tú umelú inteligenciu. Ale dá sa to spraviť. Je to vec toho pracovania s tým modelom a toho natrénovania toho finálneho riešenia, aby to naozaj odpovedalo veľmi správne. 100%, neverím, možno kolegovia, ktorí budú po mne, budú mať iný názor, ale z mojej skúsenosti 100% správnych odpovedí je veľmi, veľmi náročné dosiahnuť, ale veľmi záleží od témy, ktorú spracovávame tou umelou inteligenciou. Keď už by sme mali v tom internom prostredí využitú umelú inteligenciu na spracovanie rôznych otázok, tak táto istá technológia sa dá v internom prostredí použiť na spracovanie mailov. V podstate je to presne to isté, prečíta sa nejaká požiadavka. Rozdiel väčšinou býva iba v tom, že v tom maili človek píše oveľa viacej takých, to nazvem, že balastov. Akože dobrý deň, včera som bol so spolužiakom a ten mi povedal, že má dlh. Ako to teraz môžem zistiť, nemám ho aj ja. A tam musí sa akože pohrať troška s tým, že čo tam sú všetky tie možné zbytočné informácie. Ale tá technológia je presne tá istá a dá sa s tým veľmi, veľmi zefektívniť tá interná komunikácia tým, že to nemusíte odpovedať. Veľakrát to riešime tak, že nie všetky maily odpovedá umelá inteligencia, ale vie mať pravidlá, ak nájdeš v mailoch tento topik, túto tému, tak tomuto sa môžeš odpovedať, ak nie, posielame na živého pracovníka. Aj v tom sa to robí tak, že spracuje sa len nejaká časť a toho mailu, alebo návrh, tak by som povedala, a človek to odobrí a vtedy sa to odosiela. To je to, čo som hovorila v úvode, že je to nejakým spôsobom inovatívna technológia a tým pádom ľudia ešte dlho potrebujú mať pocit, že si to musia skontrolovať alebo že to vedia lepšie. Ono paradoxne by ste sa čudovali, ale veľakrát tá umelá inteligencia je konzistentnejšia ako pracovníci na call centre napríklad a podobne. A hlavne pri vysokých fluktuáciách. Ďalšia vec v komunikácii, ktorá už je dosť rozšírená, sú automatické zápisy zo stretnutí. Ak máte také, že máte hromadu meetingov a potom niekto sa zapodíva tým, že 3 dní píše z toho zápis a potom ešte aj úlohy, tak to je riešenie pre vás. Jedna vec je, že naozaj je už veľmi dobré ten text-to-speech model,
teda to prenesenie hlasu do textu, čiže netreba nič robiť, nejaký postupný zápis a tak ďalej, ale sa to dá, automaticky sa nahráva celé stretnutie, automaticky sa urobí z toho teda odposluch. Môžem sa spýtať, že už je to natrenované dosť dobre na slovenský jazyk? Áno. Že s tým bol Áno, veľmi. Na slovenský a na český jazyk už absolútne bez problémov. Robíme až také riešenie, že to vám poviem, lebo to je taká srandička. Na Slovensku, nie v Čechách to robíme, my teda robíme československý trh a tam majú colná správa Česká, má veľké oddelenie pátraní, lebo veľa majú takých tých pašerákov, ktorí sa snažia vyhnúť zaplateniu cla. A to je fakt, že po celom kraji veľké oddelenie, predstavte si, že oni dlho fungovali, teda ešte veľká časť ich stále tak funguje, že keď vyšetrujú nejaké prípady, tak majú ich dlho napichnutých týchto potenciálnych pašerákov v kanceláriách, v autách a tak ďalej. A potom je obrovské oddelenie skoro v každom meste, kde sedia chlapíci, takýto poriadny so slúchatkami a robia prepisy. Takto ručne to tam kladú. Tak teraz to už robíme tak, že to teda robíme automatizovanie pre nich. No a keď teda urobia toto, ten prepis, tak oni si tých ľudí volajú aj treba na vypočúvanie a majú také, my sme ich tak lutovali, že Ježiš, výberci sme boli, že to je taká hrozná robota, že celý deň si to takto prepisujete. A oni, že a tak hej, ale tak niekedy máme aj srandu, lebo zavoláme si tých ľudí na ten výsluch. Oni sú u nás celí takí vystrašení, potom sadnú do auta, ktoré majú napichnuté a tam povedal, šéfino, nič som nepovedal, nič som neprozradil. A takéto, že taká odbočka. Mala. No ale tak napríklad pre nich robíme presne to, že už sa robí teda celý ten prepis toho posluchu automatizovanie, ale nielen to, nad tým sa už robí aj to, že sa automatizovane urobí sumár z tých odposluchov. Čiže výstupom je, rozprával sa taký človek s takým človekom, topik bol, že kamionová doprava a tak ďalej. Dá sa medzi tým hľadať aj pomocou takého komunikačného rozhrania, môže to byť chatbot alebo hoci čo iné, súvislosti medzi tými jednotlivými odposluchmi napríklad. Čiže oni vedia hľadať cez nejaké kľúčové slova. A tá otázka, čo ste sa vypýtali, tak my tam dotrénovávame na špecifickú terminológiu, lebo niekde, keď je dlhý ten prípad, ktorý sa robí, tak napríklad sa tam používa slovo kapr, to je kamión napríklad, hej? A to musíme natrénovať, že áno, toto to znamená a vyhľadávaj súvislosti podľa týchto slov. Ale inak je tá kvalita naozaj už veľmi vysoká. No, ale dá sa to použiť teda aj na bežných stretnutiach a nie je to nejaká ani finančne, ani technologicky už náročná technológia. Dobre, to bolo k tej časti komunikácie. Spýtam sa, či sú nejaké otázky ku komunikácii, kým prejdeme procesom. Nech sa páči. Máte nejaké také porovnanie, že keď niekto má možno pochybnosti ohľadom umelej inteligencie, že nakoľko je správne, že ste si porovnali, že aké boli výsledky bez umelej inteligencie a bez umelou, aké tam boli vlastne. A teraz v ktorom prípade myslíte? V tom poslednom, čo som hovorila? Či... Keď zoberieme napríklad tie smernice, že vlastne doľaďovanie chýb alebo možno nejakých konkrétnych. To neviete úplne porovnať, lebo predtým sa chodili pýtať ľudí alebo niečo podobné, ktoré im tiež odpovedali, treba podľa toho, akú mali náladu, alebo kto tam práve bol na tom oddelení ľudských zdrojov. Čiže to sa nedá úplne, že takto objektívne porovnať. Samozrejme, že my vždy meriame správnosť odpovedí. Vieme to robiť tak, že máme expertov v rámci organizácie, ktorí sledujú tie odpovede, alebo dávajú používatelia palce hore a dole, čo je ale také trošku dvojsečné, lebo niektorí nám dajú palec dole. Poviem príklad, pred 3 týždňami bola v Čechách taká najväčšia IT konferencia štátnej správy SSS, taká, že 3000 ľudí, traja ministri tam otvárajú. A my sme tam mali na tej stránke AI chatbota. Prvýkrát, keďže celá téma bola samozrejme AI. A mali sme teda, že palce hore a dole. Samozrejme, že chatbot bol zameraný na to, aby odpovedal na otázky súvisiace s konferenciou, aj to bolo napísané, ale napríklad tam niekto dal, keďže to malo taký pekný vizuál, tá chatbotka, volala sa Isa, tak ju pozývali na rande. A keďže ona teda povedala, že keďže nemá hmotnú podobu, tak na rande nemôže ísť a na to nám dávali palce dole. Čiže ani toto nie je úplne smerodajné, akože vodítko na odchytenie tej správnosti, ale samozrejme sme tam sledovali s tými organizátormi tej konferencie, že naozaj, či tam boli nejaké nesprávne odpovede, to sa nám teda podarilo vychytať, ale to vám poviem, že som mala strašný stres, lebo naozaj tú umelú inteligenciu neviete na 100% predvídať. To sa proste nedá.
A báli sme sa trošku toho, že či tam nebude nejaká miera nesprávnych odpovedí. Našťastie sa nám to teda nestalo, že naozaj boli všetky tie odpovede správne, lebo tam by nás rozniesli v zuboch, že tam aj prezentujeme umelú inteligenciu a máme tam chatbota, ktorý by niečo povedal nesprávne. Čiže iba takto sa to dá, že áno, potom si pozeráme, či tam boli nejaké odpovede. V tých interných smerniciach sa to vyslovene sleduje cez metodikou. Úplne porovnať sa to s človekom nedá. Robí sa to pri tom, že keď sa robia akceptačné testy, tak napríklad oni majú popred tie organizácie pripravenú nejakú sadu otázok a majú predpokladanú odpoveď. Tak tam sa to porovnáva voči tej predpokladanej odpovedi. Ale mohli by si to otestovať, že vlastne urobíte druhú AI, ktorá bude kontrolovať druhú AI. To sa robí v rámci, ale to je v rámci toho samotného modulu. To je v rámci už predtým, než sa odpovie, nech sa poskytne tá odpoveď, tak vlastne my kombinujeme viacero modulov, aby tá odpoveď bola správna. To síce môže na jednej strane predĺžiť čas, kým teda to odpovedá v tom chatbote, ale na druhej strane tam áno, presne pri prípadoch, kde sa vyžaduje veľmi vysoká miera správnosti, tak my máme nasadený vlastne pred tým finálnym odpovedaním modul, ktorý kontroluje faktickú správnosť tej odpovede. Potom môžete porovnať s tými metodikmi, či to odhalilo. To sa dá, ak máme spísané tie otázky, ale keď máte 1000 smerníc, ktoré každý majú že niekoľko 100 strán, tak tam sa to úplne že nedá, aby metodikant kontroloval všetko. A to sú teda reálne prípady. A ešte nám pribúdajú každý týždeň 4 nové smernice, čiže ešte sa musíme vlastne v tom modelu pozrieť, že pribudli nejaké nové smernice alebo nie a už odpovedá na tie nové smernice. Takže to žiadny metodik si nechystá priebežne takú sadu kontrolných otázok testovacích. Smernica má väčšinou vlastníka, vlastník má metodika, ktorý to kontroluje svojho firma. Takže tam to aj musíme pozerať. To oni pozerajú, ale že nerobia stále testovacie otázky pre chatbota. Ešte nejaké, alebo môžeme ísť ďalej? Keď sa zmenia alebo pridajú ďalšie otázky od nová smernica, aký je ten čas implementácie, keď to začne odpovedať? Ako chcete. Jak sa to nastaví? Či to ešte tlmočí? Viete čo, ako chcete, ale nie je to, akože väčšinou to chcú tak, že raz za týždeň, že to sa väčšinou tak povie, že to stačí. A je to napísané aj v tom chatbote, že posledná aktualizácia je k takémuto dátumu. Bavili sme sa už aj o tom, že častejšie, ale nakoniec to nikto nechcel, ale dá sa to urobiť takže hneď. Že tam je watchdog, ktorý si to sleduje a v podstate to je... Ale potom už počúvam o tom počítačovom výkone na pozadí. Áno. Možno by som doplnil rozdiel medzi človekom a umelou inteligenciou je, že človek má tú úžasnú vlastnosť, že zabúda. Je to náš prospech. Aj tí, čo boli na základnej vojenskej službe, vedia presne, o čom hovorím. Aj väčšinou nám ostanú spomienky vtipné, nepríjemné, vývisné. A umelá inteligencia nezabúda, čiže tam by som chcel priamiť tú pozornosť, to, čo hovorila Slavka, že treba dávať pozor, čím ho krmíme. Keď ho nakrmíme zle a zle ho naučíme, tak to nezna fungovať. Čiže tam treba dávať pozor, ale dôležité je to, že vie to urobiť rýchlo a vie to urobiť dostatočne presne. Samozrejme, človek sa vie pomýliť, aj keď je tam ChatGPT, niekto stromová AI, tak môže mať tiež nejaké odchýlky, lebo beží na štatistickom modeli. Ale minimálne tá presnosť je podľa mňa dosť blízka tomu, čo dokáže bežný človek. Alebo napríklad skúste, keď idú kopec nových smerníc, pochopiť tak rýchlo všetky súvislosti a naučiť sa to za 3 dní. Ešte doplním, možno ešte si dali jednu myšlienku. Veľa zákazníkov sa nás pýta, ako to je s tým, že dostanú sa naše smernice na internet. Vy to posielate na internet. Toto je akože taká úplne bežná hláška organizácií. A čo to vlastne znamená, že to posielame na internet? Áno, to samotné spracovanie tou umelou inteligenciou je v cloudovom prostredí. Je to kvôli tomu, že na to naozaj treba na tie LLM, na tie Large Language Models obrovský výkon a dá sa to urobiť aj na nejakej lokálnej infraštruktúre. Treba mať veľmi dobrú vybavenú tú infraštruktúru, grafická karta a tak ďalej. Ale teda oveľa efektívnejšie je, že sa na to využíva tá cloudová infraštruktúra. Ale
vy viete mať tie vaše dáta takzvanej uzavretej subskripcii, že tie vaše dáta sa na ten internet nedostanú, že niekto iný z nich bude čerpať a trénovať si. Takisto, jak vy by ste nechceli, keď sme hovorili o tých interných smerniciach, by ste nechceli, aby vlastne ten chatbot odpovedal na interné smernice nejakej inej organizácie. Chcete len, aby odpovedal len na otázky súvisiace s vašimi smernicami a to isté vlastne platí, čiže to je naozaj, tie vaše dáta sú absolútne safe, nič sa im nestane, nedostanú sa von, nebude z nich žiadna konkurencia čerpať, že aké vy máte interné pravidlá, nič takého, to sa absolútne nemôže stať. A je to jedno, či sa používa Microsoft, Amazon, alebo Google, alebo akákoľvek cloudová platforma. A druhú myšlienku ešte, čo som chcela vlastne dopovedať ešte k tej komunikácii, to som len tak rýchlo preskočila, že máme aj také využitie, a to je relatívne bežné, že sú rôzne interné systémy, ktoré nie sú úplne jednoduché na používanie, či už registratúrne ako Fabasofty, alebo aj SAPI, alebo aj rôzne špecifické systémy produkčné, kde ten chatbot vie byť ako poradca pre používateľa, že nemusíte byť expert, aby ste vytiahli nejakú informáciu do systému. Vie tam byť ten chatbot a cez toho chatbota nám si len zadáte otázku a vlastne viete dostať odpoveď. Či už je to otázka typu, že koľko sme spracovali pšenice v týchto troch kvartáloch na tomto území, alebo úplne akákoľvek iná, alebo že ako použijem toto. Veľmi často je naozaj aj ten úplne základný interný helpdesk, vypršalo mi heslo, nefunguje mi tlačiareň a podobne, s čím sú väčšinou IT oddelenia veľmi otrávené a sú to také tie rutinné, nudné otázky a sú absolútne dobre pokryteľné už takýmito AI chatbotmi úplne bez problémov. A veľmi ich vedia odbremeniť. Nech sa páči? Záverečná spoločnosť sa spomenuli, že toto má nejak preplať. Lebo ten chatbot predsa nevie, pokiaľ nevstúpi do toho SAPu, nemá to zobrať informácie. Ohľadom tej pšenice. Môže zobrať tie informácie do SAPu. Napríklad RPAčko si ich vie vytiahnuť, cez Robotic Process Automation si vie vytiahnuť tie informácie z toho SAPu, alebo podľa toho, čo je spracované, aká vrstva nad tým SAPom. Dá sa toto urobiť. Spracovať aj komunikáciu do SMS-kových alebo mailov. SMS-kové sme sa úplne nestretli, zatiaľ s týmto, zatiaľ sme to nerobili. Viem si predstaviť, že sa to nejak zdá, len tam skôr potom treba riešiť asi tú technológiu, ako sa to tam dá vložiť SMS bránu. Dá sa nad tým zamyslieť, zatiaľ sme to nerobili. A verím, že Slávka nám neujde tak rýchlo. Neujde. A keď môžeme ísť ďalej, tak ja som... Nech sa ma páči. S tým dátom. Zaujímavá by ma taká fičúra, napríklad keď príde nový zamestnanec a netreba ho vlastne školiť na dávnu funkčnosť, a využilo by sa to v malej interniaci. S týmto máte nejaké skúsenosti? Máme. A to vlastne školiť používateľských príručiek alebo... Presne tak, používateľské príručky, manuály. Release noty sa do toho zahrňajú nové, hlavne keď to sú také softvery, kde sa stále niečo updateuje. Tak je to veľmi výhodná vec, lebo nikto už nevie držať tempo s tým posledným releaseom. Všeobecne onboarding ľudí, čiže každý onboarding má nejaké pravidlá, čo sú nejaké prostredie, musí sa rýchlo zoznámiť s veľa vecami, tak umelá inteligencia sa používa na to, aby tam bola pre ňoho, aby sa nemohol pýtať, aby sa vedel rýchlo zorientovať. Môžeme ísť ďalej? Ja som vlastne o elektronizácii tvorby a workflow dokumentov už trošku hovorila v tom úvode a ako sa dajú vlastne vytvárať tie smernice, tak v podstate viete urobiť akúkoľvek časť spracovania dokumentov. Treba povedať, že úplne prvá vec, čím sa najviac stretávame, že dokumenty prichádzajú v papierovej forme. No čo s tým? No, odcerkujeme to, ale takým spôsobom, aby sme nad tým mali strojovo čitateľnú vrstvu. A to je niekde úplne jednoduché, kde sú také zariadenia, niekde je to strašne zložité. A niekde sa nad týmto vieme veľmi nadlho zasekať. A riešime teraz takú vec na Českom ministerstve vnitra, že spracovanie žiadosti o udelenie štátneho občianstva pomocou umelej inteligencie. Čo má teda niekoľko veľa nástrah? Prvá je, že každá žiadosť je takáto v papierovej forme. Tak to je taká vec, že čo s tým?
Samozrejme teda, okrem toho, že treba vyčistiť citlivé údaje a všelijaké osobné veci a tak ďalej, aj napriek NDAčkám a všetkým ďalším možným zmluvám, tak ten samotný proces nás v tomto projekte zdržal na pol roka. To sú niekedy naozaj také veci, že by ste nečakali, že toto bude ten showstopper, ale je. A keď sa dostaneme už cez toto a už máme tie dokumenty v strojovo čitateľnej forme, tak v podstate nad tým sa dá už robiť čokoľvek. Dokumenty vieme pomocou umelej inteligencie čítať. To je tá úplne prvá vec, že vieme prečítať, čo je v danom dokumente. Keď si pomôžem tým príkladom, ktorý som už teda načetla, že je to nejaká žiadosť o udelenie štátneho občianstva, tak tam si samozrejme teda prečítam nejaký formulár. To je relatívne jednoduché, lebo ten formulár je taký štruktúrovaný. Takže tá umelá inteligencia tam vie dobre posúdiť, či to má všetky náležitosti, aké sú vyžadované zo zákona. Ale predstavte si, že vie už robiť také veci, že vie posudzovať prílohy. V tomto prípade treba dávať prílohy, napríklad potvrdenie o pobyte na území Českej republiky za obdobie 2,5 roka a potvrdenie o príjmoch. Ten pobyt je tiež ešte stále jednoduchý, lebo dobre, to sa vieme pozrieť na rôzne doklady, ktoré tam sú a povieme si z toho, áno, toto je, alebo nie je dôkaz toho, že bol v Českej republike. Horšie to je pri tých príjmoch, lebo tam posudzujeme výšku príjmu aj z hľadiska toho, že aký má životný štandard, či má deti a tak ďalej ten daný občan a či ten príjem zodpovedá tomu, že mu to pokrie náklady a teda nebude zaťažovať český štátny rozpočet. Tak to je už také, že tam vlastne je nejaká miera tej umelej inteligencie za tým a toto už dokáže robiť. A ďalšia úroveň, čo to ešte má robiť, čo je tam za cieľ tej umelej inteligencie, že musí posúdiť, či ten príjem je z legitímnych zdrojov. Lebo keď niekomu pristane 500 000 z ruského účtu, ale nemá k tomu daňové priznanie napríklad, tak to umelá inteligencia musí vyhodnotiť, akože to nie je pravdepodobne legitímny zdroj príjmu a môže kvôli tomu ten občan nedostať do štátneho občianstva. A toto sú už všetko veci, ktoré naozaj tá umelá inteligencia dokáže robiť. To sú také, by som povedala, že veľmi už zložité moduly za týmto. Nie je to len odpovedanie na otázok zo smerníc, ale hovorím vám to ako príklad, že až sem už to vieme ísť, až sem vieme takéto veci poskytovať. A samozrejme, že vie na tým umelá inteligencia vytvoriť nejaké ďalšie nadväzujúce kroky. Čiže konkrétne v tomto prípade, keď občan napríklad nemá všetky prílohy, ktoré sú požadované zo zákona, tak vie automaticky vytvoriť e-mail a napísať teda, že je potrebné doplniť tieto a tieto ďalšie dokumenty. To si ten pracovník prečíta a teda odsúhlasí, že či je to na odoslanie alebo na nejakú inú prácu. Samozrejme máme tam v tom aj činnosti, ktoré absolútne tá umelá inteligencia do toho nezasahuje a nerobí. A rovno sme si povedali, že tieto vôbec nebude robiť a to sú rôzne komplikované prípady s množstvom výnimiek, rôzne prípady vojnových utečencov, ktoré majú zase úplne iné tie statusy. Tak to sme si zatiaľ povedali, že tomu sa venujeme sa tým štandardným prípadom. Ale verím, že sa dostaneme postupne aj tam. No, sumár som už vlastne vám hovorila, aj z Berda. Možno dobre na pripomenutie, že teda dá sa urobiť to OCR-ko, alebo teda to zoskenovanie tých dokumentov a prečítanie aj z ručne vyplnených papierov. Naozaj už tá umelá inteligencia v tomto práve vie pomôcť, že má tú inteligenciu tzv. Toho domyslenia si, takisto, aké to robí človek. A vie urobiť taký výstup, že túto zručne do vyplneného dokumentu spracovala vlastne do digitálnej formy tieto informácie a ku každému aj nejakú mieru istoty, že keď niekde si nie je istá tým, čo tam je napísané, tak tam napíšem nízku mieru istoty. Ja neviem, že tuto si je istý iba na 50% napríklad pri tomto políčku a tým pádom je jasné, že človek musí skontrolovať špeciálne tieto veci. Ale aj to veľmi urýchluje. Inak to vám ešte tiež poviem prípad, ale neviem, koľko mám času vlastne. Neveľa, dobre? Dobre, ale predsa len ešte k tomu poviem, že keď už som začala toľko o tej Českej republike, lebo tam sú tak viacej v tom, že napríklad Ministerstvo práce v Čechách veľmi robilo, že digitálne formuláre. Krásny digitálny formulár, aj chatbota sme tam robili do toho formuláru, aby všetko vedel človeku pomôcť vyplniť, všetko už vedel elektronicky poslať. A potom sme zistili, že no výborne, ale úradník si to vytlačí na papier a prepisuje do systému. Takže takéto všelijaké veci sa dejú stále. Na to napríklad pomôže jednoduchá robotizácia, ako som už spomínala aj s tým SAPom, tzv. Robotic Process Automation. A vôbec tomu netreba žiadnu umelú inteligenciu, na to pomáhajú aj takéto, že veľmi jednoduché riešenie.
sa to dá vložiť. Toto je vlastne iba jedna časť takých tých príkladov, ako som už hovorila. A to je, že veľká časť našich klientov využíva vôbec kontrolu toho, že prídu nejaké žiadosti alebo nejaké aj maily a tá umelá inteligencia urobí vlastne kontrolu toho, čo je v tých žiadostiach a vôbec sa človek už nemusí zdržovať tým, že pošle príložte toto vám tam chýba. Taká tá prvá nudná časť, keď to tak nazvem, sa dá úplne automatizovať pomocou tej umelej inteligencie. A je to úplne, že ste tu z rôznych organizácií a je to úplne jedno, že či to je žiadosť o nového klienta na, neviem, vernostnú kartičku alebo čokoľvek zložitejšie, dá sa plne automatizovať. Využívame to aj pri takých, že už vie umelá inteligencia navrhnúť na základe nejakých žiadostí, že či žiadateľ má teda právo, ako som hovorila napríklad o tom štátnom občianstve, a to je teda zložitý prípad, rieši sa to aj pre úplne jednoduchých prípadoch, či má právo žiadať to, o čo žiada, alebo nie, čiže nejaký návrh rozhodnutia. Veľká pomoc pre mnoho organizácií. Ste tu určite nejakí aj ITčkári, takí viacej a veľa riešime aj umelú inteligenciu s kvalitou dát. Aj napríklad, keď ste sa chytili toho SAPu, tak konkrétne poviem aj ten príklad, že riešime aj také, že čistenie skladových zásob pomocou umelej inteligencii, konkrétne v SAPe, s tým máme skúsenosť. Veľa organizácií má, že duplicity, multiplicity, vlastne jednu položku pod 8 rôznymi názvami. Umelá inteligencia vie priradiť na základe podobností, features, popisu tých jednotlivých položiek a vie navrhnúť, čo sú multiplicity alebo duplicity a na základe toho vieme dojsť k tomu ďalšiemu bodu nejakého čistenia, ale prvoradé je tá identifikácia týchto nerovných položiek. Okrem toho všetko možné sa dá robiť samozrejme na základe tých dát. Umelá inteligencia vie pozrieť, navrhnúť nejaký fraud detection, vie predvídať samozrejme anomáliu. Prediktívne analýzy sú úplne bežná vec aj v tej energetike, kde sa využíva tá umelá inteligencia, aj v takom, že v jadrovom priemysle úplne rôzne. Právne oddelenie úplne preskočím, keďže to bude robiť kolega. A čomu sa ešte možno trošičku povenujem, ak ste tu z IT, som tak pochopila niektorí, a to je v IT procesoch, hlavne čo používame, kontrola kódu. Máme organizácie, ktoré majú dodávané rôzne softvery od svojich dodávateľských spoločností a v podstate nevedia, čo je v tých softveroch konkrétne. Takže umelá inteligencia vie na základe toho urobiť teda kontrolu toho kódu, vie urobiť nejaké základné dokumentácie. To je taká téma, akože veľmi nadlho, môžeme sa o tom porozprávať potom, keď skončíme, veľmi, veľmi rada. A teda za mňa to je všetko, ale viem ešte odpovedať na úplne akékoľvek otázky, čo sa toho týka. Tých skúseností v tom si dovolím povedať, že máme veľmi veľa. My sme začali ešte úplne na začiatku a venujeme sa teraz len tej samotnej umelej inteligencii skoro stále cez 2 roky. A máme už teda aj riešenia v produkcii nasadené svoje na našej stránke, keby vás zaujímalo. A inak budem k dispozícii tu aj po skončení na prípadné otázky. Ešte sa poviem poslednú, že čo bola pre vás taká najväčšia výzva pracovná? Najväčšia výzva to štátne občianstvo inak asi, ale napríklad aj interné smernice Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Lebo to je teda naozaj. A ešte, čo je také ešte dosť zložité, sú zákony. Robili sme aj chatbota nad zákonmi, konkrétne nad zdravotným poistením. A pre tú umelú inteligenciu sú zákony zložité v tom, že pre neho je napríklad, že paragraf 58 a 59 veľmi podobná vec, pre tú umelú inteligenciu vlastne rozdiel iba jeden znak. Ale pre nás ako ľudí je to úplne niečo iné a úplne iná informácia a tam sme veľmi museli učiť tú umelú inteligenciu, tie rozdielnosti tých nadpisov, článkov, odsekov, čo všetko sú tie jednotlivé časti toho zákona, aby tomu rozumela aj také veci, že máte odsek a pod tým máte 28 písmen, kde pod tým vlastne nejaké písmeno Z je výnimka k tomu odseku hore
A toto musím povedať, že tu nás sa nám to podarilo akože s nejakou 70% mierou úspešnosti nad tými zákonmi. Ďalej je to, že dá sa, ale treba implementovať ďalšie technológie, ale kolegovia ohľadne práva budú určite o tom hovoriť detaľnejšie. Na to sa, nech sa páči, na to sa až tak nešpecializujeme. Ja by som sa povedal nadviazal na túto otázku, lebo na prvý pohľad si človek myslí tak, dobre, kúpim si vajíčko, tu mám sadu dokumentov, ktorá som prelúčka a o mesiac mám prvá otázka šaj. Podľa toho, čo ste tu vyhovorili, tak teda neviem, ako som to správne pochopil, tak napríklad pri tých zákonoch určite je to tým spôsobom, že ak je to takto, tak pôjdeš šura, alebo ak je to takto, použiješ toto, alebo akým spôsobom prebiehalo. Mne ako keby toto avizovalo veľké penzum práce predtým, ako tú intervenciu môžu vytvoriť. Je to tak. Je to tak. Je tam, možno kolegovia, čo tu budú prezentovať, budú mať inú skúsenosť, ale z našej skúsenosti je to tak. Ja som aj spomínala v úvode, že my k tomu máme vytvorené vlastné softwarové komponenty. Celé to ide najprv do nejaké vertikálne databázy, kde si vlastne predpripravujeme niektoré časti až potom vybrané časti. Na vybranej časti až sa dopytujeme v umelej inteligencii. Je to veľká téma, vôbec toto, naozaj to nie je tak, že si to hodíte všetko iba do nejakého blackboxu a to vám vypluje tú odpoveď. Áno, do nejakej miery správnosti, ale ak ste si skúšali ChatGPT, tak tiež vám tam hodí rôzne somariny, často, ale my si to v týchto prípadoch, keď to implementujeme pre zákazníka, absolútne nemôžeme dovoliť, aby to dalo akúkoľvek nesprávnu odpoveď. A potom sa hráme s tým, že do akej miery to má mať všeobecný knowledge, a do akej miery to má vedieť odpovedať len na tie otázky. Napríklad, keď sme hovorili o tých interných smerniciach, veľakrát tam riešime, že do akej miery má vedieť len odpovedať na tie smernice, alebo aj na otázku, kde si tu skočím na kafe v okolí. Hej? To sa nám veľakrát stáva, že potom tieto napríklad doimplementovávame, lebo zistíme, že to sa ľudia pýtajú najčastejšie toho chatbota. Ale potom riešime aj také, že kto bude najbližší prezident USA, sa ľudia pýtajú. A teraz má toto ten chatbot vedieť, do akej miery máme tú všeobecnú vedomosť a do akej nie. A to veľmi záleží prípad od prípadu. A podľa toho my vlastne potláčame ako keby tú všeobecnú vedomosť a fokusujeme sa len na tú konkrétnu, kde potom môžeme zase stratiť nejakú znalosť, nejakých synonym potenciálne a tak ďalej. Akože fakt to nie je úplne jednoduchá, triviálna vec. Je tam veľa práce za tým. Pardon, že zdržujem, ale teda potrebujem k tomu aj interne nejakých kľúčových používateľov, napríklad tie smernice, že som ten zákon nejakú smernicu, ktorú povedal určitý človek. Čiže potrebujeme na fyzickú pri tej implementácii týchto ľudí a do akej miery. Poviem vám. Toto už ako implementáciu klasického projektu. Dobre, úplne v prvom rade, ako som hovorila, keď teda sa budeme držať toho príkladu s tými smernicami, tak v prvom rade teda potrebujeme tie smernice. Hej? Potrebujeme sa k nim nejako dostať, to je teda veľká časť. Keď sa robí PLC, tak ich väčšinou dostaneme jednorazovo. Ak sa robí reálny projekt, tak potrebujeme mať prístup do nejakého vášho interného úložiska, SharePointu alebo niekde. Opäť vec, ktorá zdržuje projekt, ale dá sa riešiť. A keď máme prístup do tohoto, tak si vieme teda vôbec pozrieť, že v akom formáte sú tie smernice, ako s nimi vieme pracovať. A to, čo my obvykle vyžadujeme, je nejaká sada 10 otázok od týchto metodikov, aby sme my vedeli, akou formou oni chcú vidieť tú odpoveď. Čiže ako si predstavujete otázku, ako si predstavujete odpoveď, kde sa nájde tá odpoveď. A na základe tohto my to trénujeme, lebo niekedy vidíme, že tie otázky sú úplne iné, ako my by sme napríklad predpokladali, my nie sme používatelia toho. Nepoznáme tú terminológiu a tú tému vlastne tých smerníc. A to je všetko, čo vlastne k tomu potrebujeme. A potom už keď je vlastne natrénovaný model, tak potom potrebujeme od tých metodikov, keď sme teda ich spomínali, tak potrebujeme, aby teda oni urobili nejaké prvotné testovanie a z toho nám poslali výstupy. Na základe toho my to pretrénovávame. To je všetko. Čo potrebujete tréner? No testerov, ale takých, čo tomu rozumejú. Trénerov. No a potom sa ešte stretávame s tým, že metodici majú teda úplne iný typ otázok, ako majú vlastne bežní používatelia, ale to už vlastne si s týmto potom poradíme. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme ja. Bolo to veľmi zaujímavé.